Mám sa opýtať, či žije na západnom Slovensku. Počúvaj, ja by som skôr išiel tým smerom, ako ti Majo radil, lebo tak máš tu dvoch hokejistov. Opýtaj sa nejakú odbornú vec a ja sa opýtam a pôjdu chlapci. Či už dostal žltú kartu treba. sa opýtaj. Čak útočník, obranca, jednoducho to, útočník? To musíme. Nie. Teraz ja, hej, pozri. Obranca? Nie. Tak, to brankár. Alebo no Janči. Tak buď Janko Lašák, alebo Rasťo Staňa, a kto tam ešte bol? B. Počkaj, Jano Lašák tu bol. V 2002 bol Jano Lašák. A keď to je brankár, len si potvrdite, či to... Rasťo Staňa bol v 2002. Rasťo Staňa bol v 2002. No. Je to Rasťo Staňa? Je, áno. Ty ma počúvaj už raz. Ale dobré. Krásne, logicky. Ja, dali sme. Boris, až plače. Bolo to nebolo ťažké. Preto som ti hovoril, že tam máš tri pozície. Útok, obrana, tam nie je žiadna záloha. A lavička potom, ešte, potom lavička, branka, ale Rasťo Staňa bol v rámci toho finálového zápasu dvojkou. Ako to vnímaš? Takisto to prežívaš ako tí chalani, ktorí naskakujú? Čaute páni. Jasné, samozrejme, že to prežíva možno ešte viac, tak ako sa hovorí, že keď si v hľadisku a nemôžeš zasiahnuť ako fanúšik alebo hráč, ktorý je zranený, takže nemôže sa ukludniť a kvázi dostať sa do toho flow zápasu, ale stále žije v nejakom napätí a myslím si, že ten zápas som prežíval a bol zničený možno ešte viac ako tí samotní chalani. Keby ti tréner v istú chvíľu povedal, ideš, Jano ide dolu, ideš ty. Tak na chvíľočku tam nastáva to nejaké napätie, lebo stáva sa to, keď sa brankár zraní alebo nechytá dobre, tak zrazu z toho pokoja, možno niektorí si brankári dávajú aj popcorn, papkajú, majú svoj kľud, pozerajú si zápas a zrazu musíš to myslenie takto zmeniť a dostaneš sa do tej brány a musíš... Ale dá sa reálne nabehnúť taký akože nerozťahaný a... Veď toto... Tak samozrejme záleží, v ktorej tretine sa to stane. Čím skôr sa to stane, tým je to jednoduchšie, ale tie prvé minúty sú ozaj náročné. Keď vieš, že tá jednotka v bránke je celkom stabilná, že to ide, či ty máš takú pohodičku aj v tej kabine, že tieto chrániče si teraz nebudem obliekať zbytočne? Tak nebudem klamať, zažil som brankárov, ktorí boli radi, že nemuseli odchytať tie ťažké a náročné zápasy, ale boli dvojky. A to nebol ale tvoj prípad. Tak v reprezentácii je to trošku iná pozícia ako na klube. Na klube samozrejme bojujete o tú pozíciu a už keď sa dostanete do reprezentácie, tak aj dvojka poteší. Chcete spraviť nejaký úspech, takže samozrejme takisto som sa snažil pomôcť. Asi najviac majstrovstiev mám s Janom a bol som v tej pozícii dvojky, ale som za to vďačný, že som zažil to zatiaľ ten jediný najväčší úspech, čo máme. Pozerám zápasy, tak často rozmýšľam nad tým, či to toho brankára bolí, keď do lapačky alebo akokoľvek inak na telo dostane puk. Je to štíplavé? Tak sú určite miesta, ktoré potrebujú byť ohybné a trošku to bolí. Napríklad takú strelu, ako mal Boris alebo Zdeno Chára. Tak... Keď trafil branku. Ale... No však samozrejme, však aj on... Ale on je základ. Obidvaja sme zatvárali oči, aj Boris a ja. Brambor mi vždy hovoril, že strela ma má prekvapiť. Tak... Mňa prekvapila každá, čo som vyslal na bránu. Boli to samozrejme a také asi najnepríjemnejšie zranenie, čo sa mi stalo, že ma kopli do krku a následne som po tréningu prišiel do sprchy a začal som vyplúvať krv a nebolo to našťastie až také vážne zranenie, ako sa zdalo, ale na 2 týždne ma to vyradilo. Rasťo, ja som sa ťa chcel opýtať, prečo sú tí brankári iní? Aký? Prečo ste takí iní? A z čoho ste unavení po zápase? Ja by som sa chcel opýtať. Začnem tou druhou otázkou. V podstate my tam musíme byť, zápas trvá 60 minút, čo je cca nejaké 2-2,5 hodinky. To je dobrý ice time. Áno, to je dobrý ice time a musíš byť koncentrovaný, takže skús sa len postaviť takto na 2 hodiny alebo bez tých problémov. 60 minút a úplne sa koncentrovať len na to malé čierne čudo, kdežto chalani niektorí hrajú od 5 do 25 minút a tých 5 minút je však ľahko. A ja ešte chcem sa opýtať, že či naozaj v hokeji brankár chytá? Lebo keď sa postavíš do bránky, to je plná bránka toho. Potrebuješ ty vôbec chytať? Potrebuješ sa správne postaviť. Vy, brankári, ste podvádzali veľakrát, že vy ste si vyplňali tie výstroje rôznymi takými, my sme to volali, že bagety. Ale vy ste boli väčší, takže
rôznymi zošitmi a knihami a takými. Boli aj takí brankári, ale ja som nebol možno až taký úspešný, aby som odchytal celú kariéru v NHL, takže ja som nepodvádzal. Keď som bol, možno by som bol ale tak, ale v Washington Capitals aspoň trošičku. Aspoň trošku, áno. Ale keď sa bavíme o tom, či je to náročné, tak už tá samotná výstroj má okolo 20-25 kg. Ešte keď s tým potom navlhne, tak ja si pamätám, že v Amerike nás naučili sa vážiť pred zápasom a po zápase, aby sme zistili, koľko vody sme vlastne vypotili počas toho zápasu, a tým, že ja som sa potil veľa, tak to bolo v podstate 5 kg, takže 5 litrov vody, ktorých som potreboval dostať po zápase do seba, takže už len to ukazuje tú náročnosť tam byť, klaknúť si na ten ľad a postaviť sa. Chalani, niektorí. Mám ešte dve otázky. Ešte to dokončím, lebo chalani vedia, že niektorí chalani, keď máme také nejaké vianočné pauzy, tak niektorí chalani si to skúsili byť v tej bráne. A samozrejme, majú tiež vynikajúcu kondíciu a išli do tej brány, skúsili si to a po 5-10 minútach boli hotoví. A pohode to bolo. Odovzdávaj skúsenosti, nech máme opäť dobrých brankárov, lebo máme, ale nech máme aj ďalej a vždy dobrých brankárov. A fandíme spolu našim chalanom, aby im to dobre dopadlo. Aj trochu hokejové, ale stále zábavné inkognito ste práve dosledovali, lebo už sa skončilo, ale na budúci týždeň sme tu opäť. Želám pekný večer. Čiernym tričkom, čiernu košelu. Ale keď ja mám čo... Ale keď som uvidel... Ja sa niečo pýtam, tak... My držíme všetci. Áno? Tak. Dobre, však o tom ide. Košelu si daj dole. Dáme ti sako nejaké farebné, dobre? Zelené keby bolo. To má rád. Aj daj pokud. Čo bolo zle, tá zelená bola zlá? Na Veľkú noc bolo... Tu je to také expresívne. Tu Boh rozpráva normálne. Halo, ale v zázname by sme nemali používať tieto slova. Prečo dob? To je tak... My sme takí old school, my ešte nepoužívame vulgár. My nepoužívame vulgár, my sa s tým ne.